Máš pocit, že si stratila motiváciu, kreativitu a stále máš obavy z nových vecí? Čo ak ti poviem, že mám na to olej? Citrus Bliss. Je to zmeska citrusových olejov. Ja volám Citrus Bliss slnečné lúče vo flaštičke. Citrusy sú známe svojimi povznášajúcimi účinkami a preto sa s tebou podelím o 6 dôvodov, prečo by si mala mať vo svojej zbierke tento esenciálny olej. Prvý dôvod má sviežu arómu, čo vytvára príjemnú atmosféru v horúcich letných dňoch. Druhý dôvod zlepšuje náladu. Citrusy sú známe svojimi účinkami na zlepšenie nálady a podporujú pocit šťastia a radosti. Tretí dôvod má čistiace účinky. Opäť citrusy sú známe svojimi čistiacimi účinkami a pomáhajú vyčistiť vzduch a naše prostredie. Štvrtý dôvod, podpora energie. Ak máš deň, keď sa cítiš unavená, daj si jednu kvapku Citrus Bliss do dlane, pridaj si jednu kvapku peppermint, pošúchaj rukami a vdychuj cez nos a pociť príval energie. Piatý dôvod, aromaterapia. Zober si diffuser, kvapni 2 kvapky Citrus Bliss a 2 kvapky zmesky Air a diffuzuj počas dňa na zrelaxovanie tela a tvojej mysle. Šiestý dôvod, odpudzovač hmyzu. Citrusové vône môžu prirodzene odpudzovať hmyz. Ale pozor na fotosenzitivitu. Ak si v prírode, neaplikuj citrusové oleje, kde máš odhalenú pokožku. Ak sa ti páčilo toto video a chcela by sa naučiť viac o esenciálnych olejoch a ako ich využívať, máš možnosť odo mňa získavať správy cez newsletter. Iba mi napíš do komentu e-mail a ja ťa pridám na môj zoznam.